Ahoj, ja vás vítam pri mojom ďalšom videjku a toto videjko je vlastne Crossy Row. Keď ste si mysleli, že áno, sekla som sa kvôli tomu, že mám štikotku a je to vlastne ďalší diel. Ak ste si mohli všimnúť, čo bola vlastne dvojka, tak vlastne v dvojke som mala 900 dač. Pardon, štikotka zlá. Som mala dačo, 900 dačo a teraz už mám 1120, aby sme si mohli ja to nenávidím štikovku. Aby sme si mohli vylosovať nejaké zvieratko. Ešte môžeme hrať za túto sviepku, ktorú nemám ako random, ale dala som si ju proste, aby ste mali normálnu, lebo som mala takú tetku zo starého ako keby tak filmu s takou muzikou. A prosím, nech mi prejde tá štikútka. Takže tak. No a dáme si random. No a po chvíľke si dáme vlastne ten automat. Za pár hodín sa mi vlastne bude mať vlastne peniažky za 5 hodín a pár minút. Nie pár, hodne veľa minút. Super, skočila som presne do auta. Dáme si peniažky. Takže tak. Ja si dám asi zvuk, lebo vždy ho mám vypnutý. A to za to, lebo ja si vždy počúvam nejakú muziku pri tom. A dáme si to úplne ticho. No už máme 1143. A môžeme si vylosovať nejaké zvieratko. Čo je najhoršie, že keď máte toľko veľa peniazí, tak to je svinská hra, že ono vám to dá aj znovu to isté. A práve toto dievčatko nemám rada. To je schúl dievča, o ktorom som hovorila furt sestre, že to je proste zlé dievča. A neviem prečo. Proste sa mi nepáčilo a ja furt, že to je zlé dievča. Furt vám prší na ňu, keď prší a tak. A ináč, keď máte takýchto pandrovačikov, tak oni keď zomrú, tak oni povedia nejaký zvuk alebo niečo. Napríklad, keď máte celebritu, moja sestra mala, tak keď zomrete, tak ona má pri sebe čiernu kabelku a vlastne z tej kabelky vypadnú prachy. Money. A tu má, jediné čo sa mi páči, že tu má ten londýnsky autobus. To je také trápne. Why? Na, Wow. Nemal si ísť na to auto. Ja som vážne ospravedlňujem. Ale tá hnusná štikutka, no. Super. No a ja vám zase nahrám nejaké peniažky a keď ich nahrám, tak zase budeme ich vlastne natáčať proste. Aby ste tu zbytočne neboli pri tom, jak zbieram peniaze za hodinku alebo tak nejak, tak aby vás to nenudilo a aby to bolo krátke, lebo tieto videjka budú trvať asi tak 6 minút, 7 najviac. No a už sú to 4 minúty, takže ako neprešla som. No dobré, aby ste zbytočne nečakali, tak idem na to ja. OK, teraz som vlastne vám dávala peniažky, aby som to mohla ako otočovať. A keď som prehrala a stále som chodila na také listy, tak mi dalo toto a ja to dám play. A neviem, čo mi to dalo. Ešte jeden peniažčok dám vám a môžeme točiť.
Počkajte. Môžeme ísť ďalej. No, proste nechám sa umrať. Dobre. Takže tak. Kde máme toho nového škriatka? Máme 9 zo 130. Každý deň dávajú nejaké nové zvieratko? Máme tu nejakého tohoto trpazlíka, či čo? Ty, aké malé! No, už chcem to losovať. OK. Neviem, čo som omylom klikla, ale... Ne. No a teraz môžem dať len peniaze, super. Konečne. Prosím, nech ja mám to isté. Prosím. Prosím. Jej! To je zlaté. Jaká koala. Dosť divné zvuky to dáva, jak keby tiger, alebo čo to je. No, dosť divné, ale štikotka mi prešla. Takže nechcem akože kričať alebo niečo také. Čože? Ja chodím po krokodíloch. OK, to som nezobrala, super. Nevadí. Ty brďo, ja môžem ísť po vode ako krokodíloch. Ty brďo, musíme si na neho počkať. Super, tak keď bude ďalšia voda, tak budeme na krokodíla. Na schvál. Či ma nezože? Oh my god! To je sranda. OK, tak tu asi nebude. Je. Som na krokodílovi. Už ne. Super. Ako fakt super, že ma zobral ten orel, či čo to je. Neviem, proste ten vták. Inak ľudia, keď vás táto séria nebaví, tak nebojte sa, ja proste nebudem natáčať len s touto sériou. Takže nebojte sa. Nebude baviť aj toto, aj s pečopakmi, takže nemusíte sa báť. Inak, keby si mi niekto písal, že odhal sa López Veron, tak ja už som odhalená. Veron nemá čo skrývať, Bola som na krokodílovi. Není to žiadny strachoput. Proste sa len ja nebojím. Oh jej. A každý sa môže poď krokodíla malého. A to je super. Proste jej. OK. Už to natáčam 8 minút, teraz som si to pozrela. 8 minút a 50, no ešte není 50 dačo. Takže majte sa krásne a ahoj. A mimochodom, keby sa niekto pýtal, tak každú časť budem asi tak dvakrát alebo raz proste točiť, aby proste každý diel budem v tom automate dávať, losovať. Takže nemusíte sa bať. Túto sériu by som dávala každý deň alebo každý druhý deň, podľa toho, ako budem mať čas to vydávať. Majte sa krásne a ahoj!